Čaute, čaute, akurát som pri bazéniku a idem vyskúšať bazénik, jaký je. Voda je teplúčka, fajnová, ideme do... If I'm already here, I will do video. What? I'm already here, so I will do video for my YouTube. Yeah. 37, 38, for 38, no? 37. Huh? 37. 37? What language? What was the large language on your back? Sorry? What kind of language? Som tu ešte v pole a akurát som sa tak teraz dozvedal také veci, že na Bookingu veľa hotelov vyhadzuje s takýmto bazénom, s týmto istým bazénom vlastne a rôzne ubytovania. Je to kvôli tomu, lebo tu v tomto hoteli veľkom je asi 12 hostelov, čo má tú zmluvu asi s týmto hotelom, alebo jak to povedať. Takže za to má každý hostel, každý majiteľ má vytvorené vlastnú rezerváciu na Bookingu, ale každý s rovnakým týmto bazénom na streche, takže a s rôznymi cenami, no. Ale vždycky tento hotel je veľmi populárny, lebo veľa ľudí toto bukovalo a vyhadzovalo to medzi najlacnejšími hotelmi, ale je to tu akože super, akože sama čierna klobáska, ale inak akože, no väčšinou chlapci sú tu, nie je tu veľa žien, ale inak dobre, no. Takže som tu, užívam si to tu a je to parádička, ne? Inak teraz sme sa tu akurát bavili, tak vidíte hen tú budovu, tú vysokú napravo, to je, že vraj je to druhá najvyššia budova sveta. A vlastne hen tie dvojičky, čo sú, tak to je vlastne najvyššia budova na svete, alebo najstaršia budova na svete, alebo takáto vysoká, čo bola. Bola medzi asi prvými postavená, ktorá bola najväčšia, niekedy v 88. alebo niekedy tak. Čaute, večer, popíjame troška, musí to tu byť, takto to vyzerá na nádvoríčku, tu v hoteli. Tu vlastne dole je hlavná recepcia, nejaké obchodíky, marty a podobne a tu sú všetko hotelové izby, hostely a podobne. Takto popíjame už druhý sixpack pivečiek, čipsíky a tak. Guy from Netherlands, James? Jimmy. I have all the same. To je izbička. Anglický chalan tam sedí, pil s toma predtým. A ideme troška potom do mesta, jak vypijeme. Tak ideme na to, hlásim sa potom. Čaute, sme na ulici, čakáme na taxík. A hen tam pozadí je vlastne Towers a čakáme tu a ideme s Holandenom a s Turmekistanom. Alebo niečo také. Tadžikistán, Turmekistán, neviem teraz. Chalan hovorí iba po rusky. Nerozumie, prekladáme translatorom, takže... A ideme volať do mestička, dali sme si pivečko ešte na cestičku a vypili sme už asi 2 sixpacky, takže 12 pív, troška Jamesona a ideme na to. Čaute. Došli sme do nejakého Chinatownu a ideme pozrieť na nejakú party, ale vyzerá to také mŕtve, neviem, či sme na nejakej dobrej uličke, alebo niečo, možno nie, neviem. Ale pozrieme sa niekde inde ešte. Hej. A pozrieme sa niekde inde možno. Uvidíme, že kam je to možno. Sme tu v Chinatowne, niekde tu. A že vraj tu nič není, už je tu zdochol pes. Teraz sme boli v tomto Pisco a je to tam celkom dobré, sú tam celkom lokálne aj baby. A ideme sa pozrieť niekde ďalej na túto ulicu, že čo tu je. Teraz by to malo byť nejaká známejšia ulica, malo by to byť Havana, niečo také podobné. Sú to nejaké lokálne baby, dievčence a tak. Toto sú nejaké piráti, neviem. No, ty aká pirátka, To už iná pirátka. Neviem kam, ale nejaké iterička. Ale uvidíme, no tak vyzerá to, že tu je celkom možno niečo na výber, no ale tak je pol jednej za to, hej. Treba tak mysleť, no. Je to tu druhá noc dneska a mám troška nakúpené, ale tak idem dneska s viacerými ľuďmi, tak sa musím prispôsobovať, no inak by som si tu pobehal sám, no ale
ideme niekde, neviem kam, možno do nejakej Havany alebo niečo také a tak sa snažím prispôsobovať, hej. Sám by som to zvládol asi možno lepšie, aha, toto je taká čičinka, ty kokot. Ale asi ju neuvidíte, lebo... Hello. Who? Where are you from? You? I'm from Malaysia. You? I'm from Slovakia. Slovakia. What are you doing here? Holiday? Huh? What are you doing here? Going to party. Really? Ty kokot, zastavil ma Ladyboy, však videli ste, to bolo jasné. A normálne som stratil týchto známych, ale chvala Bohu, vidím toho holandského, blondatého, bielom tričku jediný, asi všetci sú s mamou, aha. Tu je, vpredu. Tak, týmto smerom. A pozrel som Google Map a že sme tu... Asi zapnem kameru, lebo Kalpesu točí z Turkmenistanu a všetky baby v pohode s tým, že ich točí. Natočím to aj ja, ako to vyzerá, jaká ulica, aha. To je nejaký klub Tropikál alebo niečo. Tu je niečo zase iné a tie baby sú úplne v pohode s tým, že ich točí. Ale to boli asi oni, Nito, z Pimpišma. Ale tak, ty kokos, že je to tu akože mŕte ponka, no, mŕte ponka. Odchádzame z baru a ideme do niekde. Ideme niekde. Niekde boli tak veľké cecky. Nenatáčal som to. No tak, samý chlap momentálne, ale tam boli nejaké tie ženy nejaké tak aktuálne, napríklad tu. No to sa schovávajú, jak vždycky. Napitý som jak bomba asi, ale pijeme, dostali sme zdarma, ale dostali sme drink. Nejako ľudia, teraz som uvedli na hajzlo. Niekde, bare. Je tu. Niekde nechcú ani pustiť ma na parke s drinčíkom, hej. Čaute. Sobota 18. a po opici a idem sa troška prejsť. A v takomto teple 2 hodiny 15. Nevedel som nájsť ani za svet Grab. Ty kokos, som si jeden mi to zrušil, že mám to zrušiť, lebo že veľký trafik, že veľká premávka a druhý bol odo mňa 18 minút, no hovorím, serem sa na to, za 40 minút som pri tom Taveri, ten dvojičky. Tak radšej idem sa prejsť, jak čakať ty kokos a hovorím, možno cestou na spák si buknem niečo, ale a takto kráčame v tomto teple zhrozenom. Nechcel som brať s kurvenom, tak som povedal zhrozenom, aby som nenadával. A idem pozrieť tie dvojičky a takto vám aspoň natočím aspoň niečo, že z mesta. Vidíte sami, že aká premávka je tu, žiadna. Ja neviem, odkiaľ išli, že je veľký traffic jam. Však toto je oproti iným ázijským mestám úplne, že 0 bodov. Tu nič není, žiadna premávka. A to som v hlavnom meste. Možno len ulica je taká, alebo ja neviem. Dobre, pozriem toto a idem do bazéna hore asi na strechu. Kašlem na to. Dneska nemám v pláne robiť ani nie. Dal by som si zmrzlinu ináč, nejakú alebo niečo. Bol som si kúpiť nejakú vodičku na pitie, vypil som to, ale furt sa potím jak prasa. Normálne nemal som zdať ani blbé tričku, však ty kokos budem mať zakúpku mokré. A akurát som kráčal, toto som ešte nevidel. Tu v meste, tu vlastne v centre mesta. Tuto sú tie kríky takto vedľa cesty, ak vidíte. A normálne medzi kríkom a medzi tým panelom normálne chlapík koknutý a normálne tam sral, ty kokos. Normálne tam sral, dole gate a sral. Normálne som videl hovno. On tam jak počal a sral. Hovorím, to píše, tak toto som ešte nevidel.
žiadnej uličke nejakej schovaný, ale takáto ulica hlavná, frekventovaná a on si tam kočí a sere. Tak toto som ja ešte vôbec v mojom živote nevidel. Počul som, že sa to stáva v Indii, že v Indii takto robá, serú na ulici. Možno to bol Ind, mal nejaké dredové vlasy, ja neviem, možno to bol nejaký zhulenec alebo niečo. Čo to pozerali, aké by nevideli kameru tu, alebo ja neviem. A toto ma šokovalo, no. A stretol som akurát chalana Anglána z ubytka, akurát to kráčal. Tiež kráčal, on každý deň kráča, ty kokos. Ja neviem, 20 kilákov, hovorí, čo si blázen? No už ja mám teraz dosť kráčať. A furt ďaleko vidím ten taler, ale stále ďaleko. Toto je na hovno v tomto meste, tu žiadne motorky, že by si mohol zobrať Grab a žiadne, ani autá moc nevieš nájsť. Pritom tu ani veľká premávka není, ja nechápem, jak to tu funguje. Skôr vo iných mestách, kde bola veľká premávka, som si vedel zavolať taxíka, to neviem. No a hen tam je taver, aha. No, sa blížim. Za chvíľku som tam. To je vlakové vlastne, vlak tu chodí na tomto, alebo niečo také. Mokrý som. Ani som si neuvedomil, ale už zajtra odchádzam vlastne na Slovensko. Takže je to môj posledný deň a som si tak uvedomil, že jak mi budú chýbať vlastne tie azijské jedlá. Že veľakrát ešte teraz by som pozrel nejaké jedlá, že čo by som si dal. Normálne by som si dal teda všelakú polievečku, hento, ale hovorím si, ako teším sa na slovenské jedlá, ale normálne mi budú chýbať vlastne tie jedlá, to čo sú tu Ázia. Budem musieť zase doma variť. Už som tu blízo. Už som tu. Tak to blízo. Dneska som si prvýkrát za 4 mesiace robil raňajky doma na izbe, ja sám. Kúpil som si včera vajcia, toast, fazulu v konzerve a urobil som si doma anglické raňajky. Bez slaniny, ale tak. Ale hovorím, že nebudem chodiť, nemajú tu nikde anglické raňajky naokolo, tak hovorím, že spravím si doma a nemusím nikde behať. Tak mám aj na zajtra a pôjdem asi si kúpiť aj nejaký olovrantík len do oného, alebo nejaké ovocie a kašlem sa na to. No, takže toto je to slávny mrakodrap. Petroni Twin Tower, alebo nejak tak sa to volá. Neviem kam mám ísť, či mám ísť na druhú stranu, ale asi áno. A šlapal som sem 40 minút v tomto teple kvôli tomuto. Som blázen. A mňa aj takéto jedna budova nezaujíma až tak, ale hovorím, keď som už tu, tak sa na to pozriem. A to je celé, no. Tu sa fotia. A neviem, by tu mal byť nejaký parčík. Či na druhej strane. Idem sa pozrieť dookola. Jak sa tam dostanem? Chcem sa vám vlastne poďakovať všetkým, že ste sledovali moje videá a dosiahol som 1000 volačov sledovateľov. Zatiaľ ešte polka mojich videí není zverejnená, to uvidíme za 2 mesiace, že koľko bude na konci sledovateľov. Dúfam, že čo najviac a som vlastne rád, že vás to bavilo. Teda dúfam, že vás to bavilo, tak keď ste to sledovali, tak asi vás to bavilo. A som vážne za to rád, tak ďakujem. Ťažko povedať kedy znova, ale dúfam, že čo najskôr a budem pokračovať ďalej v mojich videách. Z ďalších krajín, z rovnakých krajín, z iných miest a podobne. Tu je ten parčík asi, odkiaľ sa fotia ľudia na internete. A idem tam, ale fú, umieram, normálne umieram, lebo mi je teplo a bolí ma na hrudníku, jak srdce. Občas sa mi to stáva, keď je také teplo. Pred infarktom možno. Mám vás rád inak, keby náhodou. A síce keď skápem, tak asi nikto neuvidí to video. Nebude mať dostrihať. Aj to mi ho tu volá ukradne určite. Kameru alebo foťák. No. Môžem ísť do toho bazéna, že by? A sami Číňanci, alebo jaká Maria to tu je.
A ešte ja tam stojím, fotím si to tu a ona sa tam ide fotiť a ešte tu zlek na mňa kúka, že tam zavádzam na fotke. Keď dopíšeli, tak hádam, ja tam stojím, teda čo mám ti uhnúť, alebo čo? Ja som tiež to musel prebíjať. A idem preč. Nemám rád týchto Číňanov, alebo čo sú tu zač. Videl som, spravil som nejakú fotku, kašlem na to a odchádzam. Kokos, jedna atrakcia a zabilo mi to čas, energiu a všetko. Inak tu je kúsok, tá, ako som včera spomínal, tá najvyššia, druhá najvyššia budova sveta. Ale kašlem na to, nejdem tam. Včera som bol inak pri tom, tak neviem, či večer som vám ukázal záznam z toho. Nebolo ju síce vidno, ale po Burj Khalifa je asi druhá najvyššia. A nie ste sami tam ísť. Je niekde tu, možno táto by som musel kráčať niekde. Kašlem na to a stačilo mi to. Však myslím si, že je to len budova. Tak odporúčanie, keď sem dojdete niekedy do Kuala Lumpur, tak si tu pozrite druhú najvyššiu budovu sveta. Pozrite na to. Sa hanbím aj takto chodiť. A inak tu stoja normálne fotografii s takými špeciálnymi statívmi s bleskom a neviem s čím, ty kokos nastavené a normálne oni fotia s tým rakodrapom tu. Normálne spravili takýto biznisík tu s tým, že kopu ich tu je, mňa sa tu niektorí pýtali. Neviem za koľko síce, ale zlá správa, že asi zase idem peši, lebo zase neviem nájsť Grab, ty kokos. Vidím auta naokolo, točí to a prepočítava a neviem nájsť ani hovno. 40 minút idem na spák, no čo už spravím teraz. Pôjdem, zastavím sa v nejakom mole, teda aspoň kúpim nejaké jedlo alebo niečo a hladný som ešte není. Tak uvidím, čo spravím, ale fú, nechce sa mi tých 40 minút šlapať teraz v najväčšom teple. A ten spálený agoný, rak. No i za koľko predáva tento chlapec nejakú majnovečku. A inak možno by som vám mohol urobiť zhrnutie aj teraz, keď kráčam, nemusím robiť potom video volať z bazéna, lebo už na nejaké žiadne iné miesto sa nechystám už. Dneska ani zajtra, takže jedine by som vám musel kecať z letiska, možno ešte z bazéna, z hora, ale inak nič. Takže urobím vám také zhrnutíčko krátke. No krátke, ja neviem rozprávať moc krátko, ale keď vám mám tak zhrnúť všetky azijské krajiny, čo som bol v 5 azijských krajinách, rátam aj Malajziu, aj tie 4 dní sú vždy. To je doričí. Čo ma poštípalo do prsta. To bolo. Dúfam, že neumrem. Rátam aj tie 4 dní z Malajzie, predsa sú to 4 dní, tak ale, no dobre, nebudem rátať Malajziu, no. Do hodnotenia, lebo to sa nedá hodnotiť iba jedno mesto. Ale inak, keď mám hodnotiť mesta, tak čo sa mi najviac ľúbilo, no. To sa ma pýta každý, s kým sa rozprávam, koho stretnem, že ktoré z tých krajín je tvoje obľúbené. To je veľmi ťažká otázka a veľmi ťažko sa na ňu aj odpovedá, lebo každá krajina je špecifická niečím iným, hej. Thajsko má veľmi krásne pláže, veľmi krásne tieto miesta, kultúra, jedlo super, ženy, to je proste, Thajsko má všetko. Thajsko má tak všetko, keby to mám tak zhrnúť. Ďalej Filipíny takisto, jak Thajsko, má všetko pre mňa. Bola dosť to na vážkach, že či Thajsko alebo Filipíny pre mňa topka, alebo niečo, takže ono to je také niečo medzi. Akurát, čo má nevýhodu Filipíny, u mňa je veľká nevýhoda, je žrádlo, jedlo. Jedlo je veľmi veľká... Počkaj. No dobre, čo som chcel povedať, tak Filipíny nemá dobrú žranicu, no. To je jediná moja nevýhoda, ale zatiaľ Filipíny sa mi asi tak kúsoček páčili viacej ako Thajsko, a okrem toho jedla. Ďalej Vietnam bol super. Tiež, to je kultúra, krajina, krásne, všetko, ženy, jedlo, super, bomba, to bolo bombastik jedlo, to ja milujem vietnamskú kuchyňu. To proste aj ceny, pivo najlacnejšie, cigarety najlacnejšie, to Vietnam bol, to bolo bomba ceny, to bolo za 80 centov pivečko, za 40 centov cigarety, to je bomba. A akurát tie ženy, to bolo tam horšie, že keď tam človek nebýva dlhšie, tak to je ťažšie zbaliť alebo ísť von s nejakou ženskou, tak to bolo také, no ale dobre, to... A videl som len centrál a juh. Veľa ľudí hovorí, že sever je bombový, že
treba ísť do Hanoju, treba ísť na Chiang Loop, to je hore v horách na motorke 3 dní alebo niečo také, proste tam treba skúsiť ísť, takže to je super. A ďalšia vec, potom posledné miesto Indonézia, čo ich fotí, tá bola tiež za mňa super, ale neviem, jak som sa moc tešil na to Bali, Bali bolo na mojom top liste krajín navštíviť, tak stalo sa mi tam popravde tak najviac tých nešťastí, alebo jak to povedať, že veľa takých vecí zlých, no, že na jednu krajinu, ako tak myslím, že no dobre, nebudem to rozoberať, myslel som ako tak, že bolesti brucha, hento troška chorý a podobne a plus nejaké iné veci, ako nič vážne, hej, ale proste sa mi tam stalo tak I tak to nebudem tam zahrňať do toho, aj i tak potom bolo dobre. Tá krajina je stále super, sa pekné baví, takisto jedlo bolo troška horšie u mňa, jedlo som tam vyberal, potom už jedol som také, že sendvičíky, hamburgeríky, pizzu som dosť často jedol, dvakrát. Takže to bolo také, že dával som si pozor, aby som nejedol moc ich lokálne jedla alebo niečo. Týpek na bicykli, farebný, neviem či to je nejaký turista alebo niečo, má veľa vecí na sebe. Tak asi cestuje na bicykli, si myslím. Chcel fotku. No, takže Indonézia je takisto za mňa Bali bolo super. Určite by som sa tam chcel znova vrátiť, to je jednoznačné. Vidieť ostatné miesta, čo som nevidel, takisto ako v ostatných krajinách, Thajsko, sever, Filipíny, kopu ostrovov iných. To sú miesta, kde sa chcem tak či tak vrátiť ešte. Vietnam, sever Vietnamu, proste. Není ani jedna krajina, kde by som si povedal, že nechcem sa vrátiť, že to bolo hnus. Proste za mňa to bolo super, bola to bomba, každá jedna krajina. Proste páčilo sa mi to ale proste topky sú Thailand, Filipíny, Thajsko, Filipíny, to sú za mňa sú to super topky, ale tam som minul aj najviac peňazí, bol som tam aj najdlhšie síce zo všetkých miest, ale možno keby sa mi nestanú nešťastia v tej Indonézii, tak možno by som, no nie nešťastia, ako nemyslím také nešťastia, ale napríklad aj tí turisti ma nastrali, hej, tí guidové ma nastrali na tých výletoch a podobne, ako to rátam do toho tiež troška, že to bola taká najhoršia skúsenosť, no, turistická, najviac turistov na miestach a podobne. Changu to bolo super, troška veľmi turistické to Bali, lebo je to známe, hej, také dosť známe miesto, tak, ale tie ženy tam boli dobré, no, jedlo tam bolo slabšie, ale stále ako chutné, ale není to moja obľúbená kuchyňa, tak poviem indonéska, keď mám si vybrať. Jednoznačne thajská kuchyňa a vietnamská kuchyňa je u mňa na top miestach. No, ja mám rád akože aj čínsku kuchyňu, aj korejskú, japonskú, takže ale teraz som nebol v tých krajinách, takže z týchto myslím si, že keď dojem domov a budem skúšať nové jedlá variť, tak z týchto krajín neviem, či budem, no možno skúsim navariť nejaké malajzijské jedlo, čo som jedol. By som možno skúsil tú asam laksu spraviť doma, alebo nejaké také veľké jedlo. A v Indonézii som jedol akurát tú ryžu, tak možno by som robil nasi goreng na štýl, to je fried rice, takže to je niečo podobné, len ako všade inde fried rice, len oni používajú nejaké svoje koreninky, ale ako tak, no. A takže výdavky boli bomba. Som minul viac, jak som plánoval minúť. Je to cez môj rozpočet. Bohužiaľ som minul cez neviem koľko, možno cez 1000 eur som minul viacej ako som plánoval, alebo nie, možno, lebo Thajsko som prepásol o 300, Filipíny o 400 alebo o 300, tiež to je 600, Vietnam som neprepásol, sa mi zdá, že o nič, Indonéziu som neprepásol takisto o nič, na okolo 600 eur, že by som bol len v mínuse. Môže byť 600 eur, no. A nerátal som do rozpočtu Malajziu, takže plus Malajzia, čo tu miniem, ale to za tie 4 dní, čo ja viem, čo miniem. Alebo aj s letenkou a podobne, no 200 eur, 300, možno ma to bude stáť Malajzia. Lebo rátam aj letenku z Bali sem a podobne. Takže akože celkom dobré, no. Typek, čo som včera s ním chlastal, ten z Holandska, on hovorí, že on bol v Thajsku menej dní ako ja, a minul 4000 eur alebo koľko za... Nie, sorry. Za 2 mesiace minul 4000 eur. Ja som tam bol 40 dní a minul som iba 2000. 40.
o 20 dní bolo viacej, minul o polovicu vácej. Hovorím, ty čo si robil, ty koko, že furt chlastal. Proste dá sa minúť oveľa viacej peňazí, ako som minul aj ja napríklad. Ale dá sa minúť aj menej. Ženská z Nemecka cestovala 7 mesiacov a minula o polovicu menej peňazí, čo som minul ja za 4 mesiace. Nechápem to. Proste sa to dá žiť v najlacnejších hosteloch, žrať najlacnejšiu žranicu a nič si nedopriať. To je proste nuda, no. Na čo chceš ísť cestovať, keď nemáš peniaze, alebo na čo ideš cestovať, aby si nič nemohol dopriať, no to je proste... Dá sa dopriať, lacnejšie si dopriať alebo niečo, ale ja si myslím, že potom veľa vecí nevyskúšaš a to je tá krajina, potom je zbytočne si v tej krajine. Ja už som niekedy sa cítil, že sa obmedzujem, ale pritom som sa neobmedzoval, ja si myslím. Ja som si fakt, není ničoho, že čo by som ľutoval, že som neskúsil, alebo že som tam mal ísť, alebo niečo. Proste som skúsil všetko, čo som chcel. Dobre, zatiaľ tak, to som len chcel povedať, to kvákam. Idem pridať troška do kroku, lebo som smadný ako koň, mám suchoty. A idem pozrieť na mapu, že kade mám ísť. Takže zatiaľ, čaute. Čaute, na letisku v Kuala Lumpur, na ceste domov. A ešte som vám chcel ešte raz, lebo už nebudem robiť žiadne ďalšie video, tak som vám chcel ešte raz poďakovať za sledovanie mojich videí a dúfam, že sa uvidíme čoskoro, alebo dúfam, že budem čoskoro pridávať ďalšie nové videá z nejakých ďalších dobrodružstiev. Takže ďakujem ešte raz a čaute.